občanov nielen Slovenskej republiky, ale celej Európy, Európskej únii a celého sveta, že nie sme to kvôli tomu, aby sme sa prechádzali v zime v klade na každú, ale sme kvôli tomu, aby sme upozornili na to, že prebiehajú rôzne vojenské konflikty, ako napadol Izrael a Spojené štáty, Irán, konflikt v Ukrajine, kde Rusko vedie svoju špeciálnu vojenskú operáciu, nehovorím o Izraeli, Palestíne a Libanonu, ale tých konfliktov je veľmi veľa v Afrike. Takže všetci sme tu preto, aby sme povedali stop, my nechceme, aby zomierali, nechceme, aby zomierali starší ľudia, chceme, aby bolo to Nemusíte to. Tak, pod bradou. Vidíte, tu na tom plagáte je zobrazená podstata tejto vojny, kde vlastne tieto entity, ktoré sú tu zobrazené tými znakmi, Izrael a Spojené štáty, napadli vlastne Irán a prepadli to takým drastickým spôsobom, že vlastne začali to zabíjať deti. Ja ako lekár jednoducho odjímam tieto mierové zhromaždenia preto, lebo ja protestujem proti zabíjaniu detí. Jednoducho to sú akí demokrati, to sú akí ľudia, to sú akí politici, ktorí vedú tieto štáty, že zabíjajú deti. Včera som videl, že bola v Ríme v tomto počasí veľká demonštrácia, kde išli ženy a takisto niesli takéto plagáty a protestovali proti zabíjaniu detí. No a tie ženy v tom Ríme sa vysmiali z toho počasia, lebo oni si niesli topánky v ruke a išli krížom cez tie námestia rímske a proste demonstrovali a vyjadrovali tú obrovskú silu a obrovskú vieru, že jednoducho zabíjanie detí takto naozaj nesmie byť. Takže preto aj my sme statoční ľudia a vyzývam všetkých ľudí na Slovensku, aby ste sa k nám pridali, aby sme mohutneli, lebo jednoducho je to veľmi dôležité, aby tu bol mier, aby naše deti vyrastali v miery a mohli sa úplne v kľude dožiť dospelého veku, mať ďalšie deti a aby tá generácie na Slovensku aj pokračovali. Áno, vážení priatelia, situácia nesmierne vážna. Nesmieme zvyknúť na to, že vojna je normálna vec. Už 4 roky sme zvykli, že za nami, za východnými hranicami je vojna. Na to zvyknúť sa nedá, vojnu treba odmietnúť. Teraz táto vojna, ktorá vypukla na Blízkom východe tým, že Spojené štáty americké a izraelský sionistický režim napadol Iránu, to bude mať nesmierne dôsledky aj na živote Slovákov. Vojna je ešte na začiatku a tak toľko utrpenia ľudia majú. Je pochyb o tom, že táto bitka na Blízkom východe zmení aj medzinárodnú klímu. Dnes, vážení priatelia, medzinárodné právo nefunguje. Dnes každý koná na vlastnú pes a menšie národy, malé štáty, pre nich táto záležitosť je existenčnou. Pre nás medzinárodné právo je určitou ochranou. Vojna, to medzinárodné právo jednoducho rúši. Preto je nevyhnutný von
velebiť mier a iba v miery dokážeme žiť adekvátnym životom, vážení priatelia. Odmietajme vojnu, nech sa nachádza kdekoľvek. Dnes je tou najhoršou vojnou, ktorá môže zmeniť naše životy, je na Blízkom východe vojna Izraelčanov, Američanov proti Iránu. Ďakujem. Drahí bratia a sestry Slováci, v tejto vážnej dobe, keď naozaj je násilie všade okolo nás, nezabúdajme na 5. Božie prikázanie nezabiješ. Tak ako sme teraz vyšli z kostola, tu z Najsvätejšej Trojice, z kostola sme vyšli von, tak aj vy, všetci katolíci, vidíte von z kostola a svoje modlitby pretavte aj do slov, aj do skutkov, lebo môžem sa vyhovárať, ako tí v Norimbergu sa vyhovárali, že ja som nevedel, ja som nemohol, ja som nevyšli, ja som nerozhodoval. Môžeme sa vyhovárať sám pred sebou, sa môžem vyhovárať. Dokonca aj pred ľuďmi sa môžem vyhovárať. Ale pred Pánom Bohom sa vyhovárať nemôžem. Tak vás apelujem na vás, všetci von a zdvihnime hlas. My chceme mier. Nezabiješ. A teraz sa pomodlím, lebo mnohí sa modlíte na Slovensku. Ja viem o vás, spoločenstvo Jas, vo Zvolenie. Tamto, nebudem to menovať. Takže prosím vás, pomodlíme sa za obete a za obrátenie a zastavenie tých zločincov. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak je na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúšť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Pani Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na našu vieru. A podľa svojej vôle nám milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov na celom Slovensku, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Ale na našu vieru, podľa svojej vôle nám milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov na celom Slovensku, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Je to ešte upresnené. Ešte raz to zopakuj, prosím ťa. Zopakuj to ešte raz celé, nech je to ešte raz to zopakuj, prosím ťa. Zopakuj to ešte raz celé. Cez to, že to takto prší, prišla som hlavne za ženy, za matky, za aktivistov, som mediátorka a prišla som vyjadriť postoj a oceniť týchto mužov, ktorí ho zorganizovali. Peter Marček, ďakujeme ti za jednu neviem, ty ste Sulejman. Peter Lipták, doktor Lipták a Ľuboš Volko, a nielen Ľuboš Volko, ale aj vy všetci s Igorom Jurečkom, lebo Igor Jurečka s Petrom prebrodili, keď boli tieto mierové pochody po celom Slovensku v roku 2003.
vďaka ktorým skončila minulá vláda, ktorá priniesla nám tú slávnu, vieme, dobu koronafašizmu, tak zrodili ale aj ďalší reprodukt. Ja chcem povedať, že je taký postoj, že my chceme trvalý mier. Nechceme žiadne vojny. Stop všetkým vojnám. Nielen tejto jednej v Iraku. Pretože to, čo bolo Ukrajina, to vidíme, to bola ako keby predohra. A to, čo je Irak, Irán, keď to povie 10. brána, to vie, dokončí si, tak to je ako keby nástroj na 3. svetovú vojnu. My žiadnu vojnu nechceme. Chceme mier a nechceme žiadnych manipulátorov. Či už sú to v radoch politikov, či sú to v radoch médií, či je to aj v cirkvi, alebo aj v radoch umelcov, lebo to vidíme, že tých je všade až prekypujú. Vidíte, že žiadne mainstreamové médiá na takéto pochody nechodia, hoci sme tu boli 100 000 po celom Slovensku. A keď Ľuboš Volka, kde minule povedal, že sú nás milióny, ja poviem, že aj Ľuboš, milióny, sú nás miliardy. 8 miliard ľudí na celom svete si praje mier. Tak je. Veď je to iba pár zločincov, jedincov, ktorí sa skrývajú a manipulujú médiami, ktoré vytvárajú tento obraz, falošný obraz a chcú udržať ľudí v strachu, v hrôzach vojny a v tých šialenstvách. My nechceme vojny, my chceme trvalý mier a chceme mier na celom svete. A dovolím si ešte taký odkaz, bola som v nedeli v Prahe na Kristínskom raje a teda Švajčiarka, ktorá má otvorené vedomie, to vie, o čom hovorím, povedala toľko: my sme mier. Viete, keď nikto nepôjde do vojny, kto bude v tej vojne? Zakričme 3-krát. My sme mier. My sme mier. My sme mier. Ďakujem krásne a pokračujeme po celom Slovensku. Aktivisti, politici, jednotlivci, médiá, cirkev, ja aj Roba Grigorova vyzývam, Mariana Grexu a ďalších, aby sa k tebe a k vám chlapi pridali. Ďakujem vám srdečne, že ste toto organizovali a pokračujeme. Teraz je najdôležitejšie toto úsilie ešte viac, by som povedal, v roku 2023, tak to vyzerá. Ďakujem pekne. Ja aj Roba Grigorova vyzývam.